V minulom videu sme si ukazovali, ako by sme dokázali vypočítať alebo respektíve upraviť vzorec pre nejaké faktoriály, napríklad n plus 3 faktoriál lomeno n plus 1 faktoriál. Ale kde sa to môže uplatniť? Čo s tým môžeme robiť? Môžeme použiť tento princíp aj pri riešení úloh práve s faktoriálmi. To znamená, dajme si nejakú úlohu, nejaké zadanie napríklad. Čo tu vidíme? Tu máme n plus 1 faktoriál, tu máme n minus 1 faktoriál. Tu môžeme ísť na to dvoma spôsobmi, urobím oba. Môžeme si toto najprv rozpísať, to znamená, že by sme mali n plus 1 krát n minus 1 faktoriál sa rovná 42 n minus 1 faktoriál. Alebo tiež by sme mohli ísť spôsobom, že by sme si toto dali tu na do menovateľa, čiže ako by sme tu nadali deleno n minus 1 faktoriál. To znamená, že by sme mali n plus 1 lomeno n minus 1 sa rovná 42. A toto by sme si upravili rovnakým spôsobom, ako sme si to upravovali v minulom videu. To znamená n plus 1 krát n minus 1 faktoriál, to by sa vyškrtlo, čiže výsledok by bol n na druhu plus 1 sa rovná 42 a respektíve n na druhu plus n sa rovná 42, čo by bolo 6. Ale poďme si to týmto spôsobom. Čiže vidíme, že tu máme n minus 1, čiže môžeme si to predeliť n minus 1 faktoriál. To znamená, že to n minus 1 faktoriál nám vypadne, čo by bolo n plus 1 krát n sa rovná 42. Toto si roznásobíme, čiže n na druhu plus n sa rovná 42. Dáme si na druhú stranu do kvadratické dvojčlenu, čiže n na druhu plus n minus 42 sa rovná 0. A teraz čo môžeme urobiť? Áno, môžeme si použiť zátvorkovú metódu. To znamená, že tu by sme si dali n. A keďže tu je minus a tu je plus, tak vieme, že jedno musí byť minus a druhé musí byť plus. Aby bol súčet plus 1 a súčet minus 42. Aké dve čísla, ktoré po sebe idú, sa spolu vynásobia do 42, ale sčítajú do plus 1. Áno, je to minus 6 a plus 7. Nájdeme si nulové body, čiže 6 a minus 7. Drbe mi. Ale musíme dávať pozor, lebo minus 7 nám nevyhovuje. Nakoľko faktoriál je vždy kladný. Faktoriál záporného čísla, keby dáme do kalkulačky, nevyjde nám to. Keby dáme faktoriál nejakého zlomku, tak tiež nám, respektíve keby dáme 0,5 faktoriál, tiež nám to nevyjde. OK, vyšlo by to pomocou gamma funkcie, ale pardon. Čiže toto riešenie je neplatné, to znamená, že jediné platné riešenie je 6, čiže n sa rovná 6. Máme tu druhé zadanie. Tak čo by sme s ním urobili? Vidíme, tu máme x plus 1, tu na dole máme x minus 1, ktoré je väčšie. Áno, čítateľ je väčšie. To znamená, že si zase toto upravíme do tvaru, aby sa toto mohlo vyškrtnúť. Čo by sme dali 2 krát, opisujeme a teraz x plus 1 krát x minus 1 faktoriál lomeno x minus 1 faktoriál sa rovná 9x minus 3. Vidíme šmik. A tým pádom budeme mať 2 krát x plus 1 krát x sa rovná 9x minus 3. A teraz môžeme ísť dvoma spôsobmi. Buď by sme si vynásobili najprv x, alebo dvojkou, je to úplne jedno. Dáme najprv x, čiže by sme mali vezme x na druhu plus x. Samozrejme 2 krát sa rovná 9x minus 3. Čiže to by bolo 2x na druhu plus 2x sa rovná 9x minus 3. Čiže keby si to upracujeme na jednu stranu do kvadratické trojčlenu, tak by bolo 2x plus 2, respektíve 2x na druhu plus 2x minus 9, čiže to by bolo minus 7x plus 3 sa rovná 0. Toto môžeme použiť jeden trik, hej, že by sme si dali viac menej, toto si prenásobili tu a
potom išli cez zátvorky, ale to nejdeme teraz riešiť. Poďme cez diskriminant, to znamená, že x1, 2 sa rovná 7 plus minus odmocnina 7 na druhú minus 4 krát 3 krát 2 lomeno 4 x1, 2 sa rovná 7 plus minus 49 minus, to by bolo 4 krát 3, čiže 49 minus 27, čo by bolo plus minus 5 lomeno 4. Čiže x1 by bolo 7 plus 5 lomeno 4. Čo by bolo viac menej 12 lomeno 4, čiže 3. x2 by bolo 7 minus 5 lomeno 4, čo je 1 polovica. Čo nesedí, lebo práve v faktoriáli musí byť celé kladné číslo. Čiže keby to máme tak povedať, tak faktoriál môže byť iba prirodzené číslo A0. Tak, to by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť. S Pánom Bohom.